tečom pred bránkach, ktorý chýbi. Máme zatiaľ ťažne na tomto turnaji. Všetko pripravené na štart 7. hracieho dňa na tomto šampionáte. Fínsko, Rakúsko. Prvýkrát sa ozývajú aj fanúšikovia v pražskej aréne. A v tejto chvíli sú to fanúšikovia Fínska, ktorí sa snažia hnať súlomy dopredu. A Karinen pôjde za bránku bojovať o puk. Dobrá príležitosť a úvodný gol stretnutia. Strieľa Sakumena Lanen. Rýchle napádanie, vyhratý osobný súboj za bránkou. Mena Lanena a Fíni sa po necelých 3 minútach dostávajú do vedenia. Mena Lanen sa dobre odpútal a ocitol sa tam úplne sám pred kickartom a ten nestihol zareagovať na to, že má zrazu pred sebou voľného útočiaceho Fína. Thaler bol v súboji neskoro a Mena Lanen to jednoducho zvládol a otvoril skóre. Za vlastnou bránkou, teraz to trvalo síce o čosi kratšie ako v predošlých prípadoch, ale predsa len ďalej prevláda tá fínska dominancia, čo sa týka držania puku a rozohrávky. Larry Kolu bola zblokovaná, Oliver Kapanen rozmanil sieť. Zase jednoducho strela na bránku, bolo tam veľa tiel, puk sa odrazil k Kapanenovi a tento perfektne zakončil. Ktorý sa tak osamostatnil na čele tabuľky strelcov týchto majstrovstiev sveta, ale myslím si, že po tomto zápase si možno aj skontroluje štatistiky Conor Bedard, pretože ten by mal nastúpiť už o niekoľko hodín v tej istej aréne a bude určite opäť hladný po gólok. Tak tam bola trošku chyba, áno. Ešte dokorčuľoval puk. Fíni sa tak vyhli zakázanému uvoľneniu a môžu byť dokonca nebezpeční v predbránkovom priestore. Zaujímavý strelecký pokus. Tak vlastne tu zostane. Tak to nebudú práve Česi, samozrejme. Áno. Takže bude veľmi dôležité umiestniť sa v skupine na prvom mieste pre zvyšné krajiny s výnimkou Česka. A teraz krásna kombinácia, ktorá končí gólom. Tak z ničoho nič, zrazu prečíslenie 2-1. Skvelé zakončenie. Mario Huber a jeho premiérový gól na tomto šampionáte, tak predsa len Rakúšania udreli a to opoznanie skôr ako sa možno očakávalo vzhľadom na priebeh zápasu. Satteri prekonaný po tom, čo Rakúšanom opäť stačilo iba 6 striel na to. Ešte Rakúšanom zostáva Zwerger. A na pripraveného Rossiho ťažká prihrávka. Baumgartner. Heinrich. Zwerger. Zwerger bude páliť 2-2! No, teda. To by sme škoda. Ešte to celkom jednoznačne viditeľné tu ešte raz, ako Zwerger dostal puk a napálil ho smerom na bránku. To neplatí. A Mario Huber teraz môže vysunúť Nisnera. Nisner posúva do útočnej tretiny, Rissanen tam bude ako prvý. Ale Nisner veľmi aktívne dohral situáciu. Krásna prihrávka na slepo. Niko, gól! Tak teraz sme videli zdvojené napádanie Rakúšanov. Zase získaný puk a parádna strela od modrej. Otázka je, či to chcel dať nahrať tomu svojho obráncovi alebo útočníkovi v strede. Ale to, že pri prípadnom predĺžení môžu zabrať, ale predĺženie vôbec nemusí byť, pretože dopredu ide Haudum. Haudumová strela, ktorá bola výborná, ale Satteri ramenom zasahuje. Ešte jeden kopus! Ale na kocke svietia 2-0, takže sa bude situácia skúmať. Tak to som zvedavý sám, či to stihli alebo nie. Ak by to bol gól, tak to bude teda neskutočné. 5-0, záver tretej tretiny. Táto strela mohla skončiť v bránke. Výborné clonenie pred Satterim. A ide sa samozrejme skúmať čas. Pozrime sa z tohto záberu. Toto bude stačiť zrejme. To bude gól asi. Toto bude zrejme stačiť Rakúšanom. Vyzerá to tak, aspoň podľa toho, čo sme dostali k dispozícii. After video review, the goal on the ice stay, we have a good goal. Je to gól! Rakúšania strieľajú gól 0,2 sekundy pred koncom zápasu s Fínskom.